Dobrý večer, ahojte, moje meno je Marek a chcel by som sa s vami dneska podeliť o moju skúsenosť s CF Motom. Ako prvú motorku som si kúpil CF Moto 300NK, mám ju 2 mesiace a 1 deň a odkedy som ju kúpil, tak sú s ňou problémy, alebo mám s ňou problémy, už s ňou idem tretíkrát do servisu. Takže aby som začal, niekde tu dám fotku tej motorky, teraz ako je stave. Je to CF Moto 300NK, taký pohodičke na háčik, taký akurát na začiatok, taký športový, ale zasa nebude mi trhať chrbát aj nič podobné. Aj pohodlný, aj taký športovejší by som povedal. V skutku pekná motorka, akože jednoválec, 300, 20 kW, na začiatok nie je s tým moc čo pokaziť. Má to dostatok výkonu oproti 125, ale zasa není to také, že vás to zabije. Modifikácie, čo boli na nej dané, sú, že zdvíhák na značku, aby to nebolo na kolese, tak blbo to bolo. To som si dával priamo robiť u CF Mota alebo u dealera CF Mota, kde som vlastne motorku aj kúpil. A ešte som si tam dal nové zvody aj s výfukom. Je to lepšie aj kvôli zvuku, ma počúvaj, čo je to väčšia sranda, proste jak 20-ročný haram, tak akože čo môžem chcieť, aby to húkalo. A aj kvôli landasonde, velice to prospieva tej landasonde, nakoľko sa až toľko neprehrieva, alebo to toľko nedusí ani ten motor. Ročník je to 2023, ale má to najazdenú jednu sezónu. Vlastne 2024 sezón to má najazdenú, 2023 ročník, lebo to bolo vyrobené 2023 v októbri, to znamená, že už v tom roku 2023 sa nestihla žiadna sezóna v podstate odjazdiť, ale sa to doviezlo sem na Slovensko z Číny. Motorku som kupoval priamo od dealera CF Mota, ale už bola používaná, mala 2500 km, také niečo po prvom majiteľovi, ktorý vlastne dal naspäť do predajne po tej sezóne na to, aby sa predala už z druhej ruky. Ale keďže je to cez vlastne túto predajňu, tak na ňu mám dvojročnú záruku, ktorá mi uplynie za nejaké 3 mesiace. Aby som sa dostal k prvému problému, bol som v marci pre motorku. To bolo stále nejakých 10 stupňov, po robote som išiel okolo tej 5. 6. A na polceste sa mi zjavila kontrolka motora, žltá, a prestala mi svietiť teplota chladiacej kvapaliny. Na to som došiel s ňou domov. Motoricky ona ide úplne krásne, perfektne a teplota sa po nejakých minútach alebo po nejakom reštarte sa znova chytila. Nebol s tým problém, hovorím si dobre, po tej zime možno tá elektronika nejako troška zblbla, stáva sa. Došiel som domov, nejako to neodchádzalo. V nasledujúcom týždni išiel som s tým do CF Mota, odkiaľ som išiel, že hej, robí to blbosti, svieti mi tam motor, ale už to ide v podstate tá teplota. Tak mi povedali, z toho si nič nerob, to sa stáva po zime, a vyresetovali mi chybu a poslali ma ďalej. Ale chybu im tu v pohode prečítalo, bola tam v tom počítači zapísaná, že je chyba alebo stratilo to proste tú teplotu chladiacej kvapaliny. A hneď v zápäti začne ísť ventilátor, keď to nemá teplotu tej chladiacej kvapaliny. Neskôr o nejaké 2-3 týždne to išlo pohodičke. Zas mi to začalo robiť a už ma to začalo štvať, lebo zas to isté. Tak nakoniec mi tam vymenili v rámci záruky termostat, za čo ďakujem, ale neviem, na čo menili termostat, pretože mne sa tá motorka nevyvrela, neprehrievala sa. Čisto to bol len elektronický problém s tým, že mne vypadávala teplota. Obzvlášť keď som išiel v nejakom chladnejšom počasí v noci, keď som išiel, tak vtedy to ľúbilo strašne spraviť, keď som jazdil cez deň, keď bolo teplo, ani nie. Tak mi vymenili termostat a som tu zasa a robím toto video, nakoľko mi to spravilo zas už tretíkrát tú istú poruchu. Akurát, že už ani nenabehla tá teplota toho čidla, proste len zapnem motorku, naštartujem ju, teplota minus 0 nečítajú, hneď ak je studený motor, začne mi ísť ventilátor a není to príjemné, svieti mi tam ten motor, už neviem kam skonopí, akože.
už ma to začína srať. Nebudem spomínať, kde som ju ani kúpil, ani servisoval, nechcem nikoho týmto pošpiniť. Dúfam, že sa to pár ľuďom nejako dostane a urobia si z toho nejaký vlastný názor. Ale kúpil som ju 3. som doniesol domov a hneď od prvej jazdy, jak som ju nesol domov, mám v podstate s ňou problémy, stále to isté, stále ju tam vozím a pripadá mi to tak, že sa im s tým nechce kašľať, tak vždy ma nejako okecajú alebo niečo podobné, však čo 20-ročný chalan, ja som mäkký na toto nechodím, v tom je to moja prvá motorka a ma len proste odpinkajú ďalej. Čo som si tak zisťoval, tak ten senzor tej teploty je v podstate na vrchu válca na spodu motora a tam sa pravdepodobne im nechce liezť alebo niečo podobné, alebo sa boja toho, že to nebude možno len to čidlo, ale niekde bude nejaký kábel prelomený, zlomený, že by museli prekalbulovať celú motorku. A bojím sa toho, že ma takto budú vodiť za voz a len takto spravia, dokiaľ mi neskončí tá záruka. To sa bojím. A vlastne robím preto toto video. Mňa by to ani tak neštvalo, keby to CF Motor si nedáva nejakú veľkú reklamu, veľké promo, veľké meno si nedáva, s tým, že áno, oni sú spoľahliví a konkurencia, teda japonské značky, ale ja si myslím, že ešte je tam čo dotiahnuť. Ešte určite nejaké roky to potrvá, kým sa to vyrovná. Motoricky sú to parádne motory, sú to v podstate, myslím si, spoľahlivé motory, len sú nejako zložené, napríklad čo je 450, či CLC, MT, alebo NK, tak to všetko má ten istý 450-kový dvojvalcový motor 270 stupňový, čo je vyzerá k spojenie MT-07 a Ninja 400. Čo nie je nič zlé, pokiaľ to parádne funguje, motoricky to funguje, ja som motoricky nemal s ním nič problém, len tá elektrika. Z tú elektriku tam je sakra problém, aj ten software. Ešte mi dávali do toho nové palivové mapy, som zabudol spomenúť, že tie to opravia. Očividne to neopravili, ale ide tá motorka za to lepšie. Hovorím, motoricky ma to nikde nenehalo, len problémy s tou elektronikou. Ďalšia vec, možno čas povie, ako budú spoľahlivé tieto stroje, ale čo som videl na YouTube video, jak rozoberali prevodovku 450 MT na vodnú pumpu, tam boli plastové prevodové kolesa. Vtedy som si povedal, že tak som sa zhrozil, že asi ešte nechcem toľko veriť tým Číňancom, jak si dávajú. A odradza ma to kúpiť si ďalšiu Čínu, ďalšie CF Moto. Promujú to, niekto s tým išiel s tými MT-čkami až cez pol sveta, neviem, takto. Nechce sa mi tomu veriť. Myslím si, že im spravili pár dobrých kusov na to, aby to prežilo a nám ostatným takto často už kúpime, nám môžu nosiť hnoj, aj to je možnosť v podstate. Že, čo ja viem, pre tých, čo to promujú, čo majú s ním sponzor, dajú im tú motorku, ktorá tam nemá tie plastové kolečka, ale má tam už teda kovové kolečka alebo niečo podobné, alebo je fest vyskúšaná. Nevidím to zatiaľ ružovo s týmto CF motom a budem musieť budúcu sezónu asi kúpiť nejakého Japonca, keď sa chcem voziť a nie chodiť do servisu 3-krát. Není to ešte tak, že by som bol úplne ľavý, že si neviem vymeniť olej, hej, to by som zvládol určite, ale kúpil som si tú motorku kvôli tomu, že tam mám tú záruku a očakávam, že v rámci tej záruky sa mi tie veci vyriešia a nie len overflow, a aby ma dostali mimo tej záručnej doby a musel som platiť alebo sa toho nejako zbaviť nejakou inou cestou. Týmto všetkým, čo zastupujú nejaké CF Moto, ak sa to niekomu dostane, tým 5 ľuďom na mojom kanáli, kľudne ma môžete kontaktovať, kľudne to môžeme vyriešiť nejako. Budem rád, keď si opravíte svoje meno a spokojný zákazník vám prinesie ďalších spokojných zákazníkov, ale v momentálnom stave ja vašu značku nemôžem ďalej odporúčať a nemôžem hovoriť, že je to dobré, alebo že áno, není s tým problém, funguje to, kúp si to, nemôžem to stále povedať. Zdravím vás, majte sa pekne a keď bude záujem, tak vás aj updateujem o tomto videi, jak to dopadlo. Ešte na záver vám môžem dať video, jak sa tá chyba prejavuje.
Velice skratke ju popíšem, naštartujem motorku, začnem húkať ventilátor, mám kontrolku motora na oranžovo a keď idem do menúčka, tak coolant temperature, teplota chladiacej kvapaliny, mám tam dve počiarky, alebo čo to je, proste, že to absolútne nemerá. A keď idem na hlavnú obrazovku, tak mi tam svieti logo teploty, že je s tým niečo. Ďakujem a dovidenia.